koncom októbra prichádza aj druhé vydanie našej relácie Salesiánsky magazín. Sme radi, že ste si aj dnes našli čas na jeho sledovanie. Začíname spravodajstvo. V Bratislave sa zišlo 800 animátorov. V Trnave vznikol nový futbalový klub. Začal sa nový projekt Mediálna škola. Najväčším podujatím salesiánskej rodiny v tomto roku bola iste akcia Animátor. Vyše 800 animátorov prišlo z celého Slovenska do Bratislavy a Salesiánsky magazín bol pritom. Salesiáni, sestry salesiánky, salesiáni spolupracovníci a dobrovoľničky Dona Boska sa spojili so združeniami Domka a Laura, aby pripravili pre animátorov nezabudnutelné stretnutie. A je to najmä z príležitosti 150. výročia založenia salesianskej spoločnosti a tak sme si povedali, že chceme našim animátorom, animátorkám poďakovať, že s nami zdieľajú naše výchovné poslanie služby mladým. Myšlienka skrsla už asi pred 2 rokmi, keď sme sa rozprávali spolu so sestrami a na tomto stretnutí sme tak rozprávali, že bolo by dobre s animátormi sa tak stretnúť, dať im zažiť taký silný aj taký zážitok z Boha. A už sme potom len rozmýšľali, že akou formou, kedy by to bolo najlepšie. Program podujatia začal rozdelením animátorov do 70 skupín. Nasledujúci deň mali príležitosť zdieľať svoje animátorské skúsenosti v pracovných workshopoch. Prečo si animátorkou, ak je to dobrovoľné? Tak podľa mňa každý by chcel byť animátor, keby vedel, čo všetko získa, keď je animátor, pretože toľko vecí, koľko dávate, tak dostanete asi 100-krát viac. No práve preto, že to je dobrovoľné, že to niekto so mnou predtým robil a ja som to zažil. Animátorstvo niečo, čo sa dáva druhým. Ja sa dávam druhým a nič na to za to nechcem. Prácu animátorov ocenila aj námestnička primátora mesta Bratislava. Na záver animátori prisľúbili, že budúci rok spoločne odpracujú v slovenských strediskách viac než 300 000 hodín, čo je vyššie 35 rokov života. Celá salesiánska rodina, animátori, aj rodiny, ktoré hostili animátorov, sa zúčastnili záverečnej svätej omše, celebrovanej Don Maníkom. Pre Salesiánsky magazín Mirka Čupinová. Don Bosco založil prvé 3 zložky salesiánskej rodiny. Salesiánov, sestry salesiánky a salesiánov spolupracovníkov. Práve spolupracovníci sa každé 2 roky stretávajú na Starých horách, aby poďakovali Panne Márii za dar svojho povolania. Koncom septembra sa na Starých horách konalo celoslovenské stretnutie najpočetnejšej zložky salesianskej rodiny na Slovensku, salesiánov spolupracovníkov. Prítomné boli takmer všetky zložky salesianskej rodiny. Cieľom tejto akcie je, aby sa stretli salesiáni spolupracovníci, aby sa povzbudili v svojom povolaní. Hlavnou myšlienkou stretnutia bola vďačnosť za vznik salesiánov a za ich príchod na Slovensko. Počas slávnostnej svätej omše, ktorú celebroval provinciál Don Karol Maník, si spolupracovníci obnovili svoje prísľuby. Popoludne sa nezaobišlo bez hier, rôznych súťaží a prvej salesianskej olympiády. Prišiel som sem s vierou a s vďakou k Panne Márii. Si potvrdiť, že venovať sa mladým a budovať charizmu Don Boska je niečo úžasné a stojí za to žiť to. Preto sa s ním tak rád stretám, lebo pri ňom vždy načerpám a načerpám potom taký pokoj do duše, potom takú väčšiu radosť. Budúci rok budú salesiáni spolupracovníci oslavovať 30. výročie zloženia prísľubov prvých spolupracovníkov na Slovensku. Čo im k tomuto výročiu praje provinciálny delegát? Aby mali otvorené ruky, čiže ochotu poslúžiť mladým, rodinám a vôbec ľuďom okolo seba. Zo Starých hôr pre Salesiánsky magazín Marcela Kršková. Trnavskému Spartaku začala vyrastať nová mladá konkurencia. Po Bratislave a Košiciach majú totiž svoj oficiálny futbalový klub aj chlapci u Salesiánov v Trnave na Kopánke. Od začiatku školského roku v Trnave funguje nový salesiánsky futbalový klub Kopánka, ktorý je zaradený do oblastnej futbalovej ligy. Hráčmi sú chlapci vo veku od 11 do 14 rokov. Prihlásili sme sa do oblastnej futbalového zväzu, ligy vlastne. Oblastná futbalová liga je to a je to úplne najnižšia súťaž. V tejto našej kategórii je 16 mužstiev. No a teraz momentálne sme na nejakom 10. alebo 9. mieste. Mladí futbalisti majú tréningy 2-krát do týždňa a venujú sa im teraz skúsení tréneri. Tento rok sa nám to vlastne podarilo, že sú tu ochotní ľudia vo voľnom čase a zadarmo, podotýkam zadarmo, venovať sa týmto mladým nádejným futbalistom. Ja dbám na to, aby na tréningu bola prvorada modlitba. Neexistuje u nás, aby s nejakým spôsobom chalan zahrešil
alebo sa vulgárne vyjadril. Ak áno, že by mu to nejakým spôsobom vybehlo z úst, tak má určitý trest. Každú sobotu bojujú buď na domácom či súperovom poli. Ochrannú ruku nad týmto klubom drží direktor Bohuš Piešťanský. Máme zaužívané, že pred každým zápasom ideme tu do miestnej kaplnky, kde sa pomodlíme a poprosíme nebeského Otca o silu, aby nás požehnával v zápase. Na Kopánke to túto jeseň jednoducho žije futbalom. Z Trnavy pre Salesiansky magazín Eva Marušíková. 20. septembra sa konal už 19. ročník mariánskeho výstupu na Choč. Asi 80 pútnikov počas cesty na vrchol spoločne rozjímalo na 3. desiatkom slávnostného ruženca. Svätú omšu, ktorá bola poďakovaním za náboženskú slobodu na Slovensku a prosbou za dobrých kňazov, celebroval don Ján Martiška. Salesiánska farnosť na Miletičovej ulici v Bratislave má 75 rokov. Oslavy založenia vyvrcholili koncom septembra. Jubilujúca farnosť Márie Pomocnice právne existovala aj počas komunistickej totality. V roku 1997 ju arcibiskup Sokol obnovil a posvetil aj nový farský kostol Márie Pomocnice. Súčasťou farnosti je aj mládežnícke stredisko. Výročné stretnutie 5 salesiánskych provinciálov Strednej Európy sa tentoraz konalo v Bratislave. Provinciáli z Chorvátska, Slovinska, Maďarska, Česka a Slovenska hovorili o projekte Európa i o návrate k prameňom charizmy. Počas svojho programu v 1. októbrový víkend sa zúčastnili aj na akcii Animátor. V nedeľu 27. septembra požehnal v Turíne hlavný predstavený Salesiánov už 140. salesiánsku misijnú výpravu. Misijné kríže dostali z jeho rúk aj 8 Slováci. Začínalo sa na kole Don Bosco tradičným stretnutím o misiách s názvom Harambe. Misijní dobrovoľníci, ktorí prežili tieto prázdniny v nejakej salesianskej misii, sa podelili o svoju skúsenosť, spoločne sa modlili rúženec a vypočuli si príhovory hlavných radcov pre misie. Tak salesiansky misijný dobrovoľník je človek, ktorý sa rozhodne darovať čas svojho života práci, nezišnej práci pre mladých. Pracuje v rôznych salesianskych strediskách po celom svete. V nedeľu sa účastníci presunuli do Turína na Valdocco. Hlavný predstavený Salesiánov, don Pascual Chávez, vyzdvihol krásu misijného povolania. Úsilie o budovanie cirkvi je neoddeliteľné od kríža. Následne boli predstavení všetci 58 členovia misijnej výpravy. Zo Slovenska to boli salesiánsky kňazi Stanislav Somora, ktorý pôjde do Sudánu, Vladimír Fekete, nahradí doterajšieho správcu misie v Azerbajdžane Jána Čaplu, a Anton Odrobiňák, ktorý už pôsobí v kmeni Šuarov v Ekvádore. Ja som si teda nikdy nejaké misijné povolanie nevysníval, ale vidím, že Pán Boh je naozaj Boh prekvapení, ktorý má pre nás pripravené aj také prekvapenia, ktoré sú najprv možno ťažké, ale ktoré možno zdá časom ukážu, že toto je práve tá cesta, v ktorej mám niečo viac urobiť aj pre svoju dušu a zdaj pre duše tých, medzi ktorých ma Pán povoláva. Na záver všetci noví misionári, teda 33 Salesiánov Don Bosca, 7 dcér Márie Pomocnice a 18 salesianských misijných dobrovoľníkov dostali počas slávnostnej svätej omše v bazilike Márie Pomocnice misijnej kríže. Teraz odchádzajú do sveta, aby v salesianskom duchu odovzdávali Krista. Z Turína pre Salesiansky magazín Dominik Felber a Lukáš Stašák. Animátori z Čiech a Slovenska sa chcú mediálne vzdelávať. Salesiánska rodina im ponúka nový projekt mediálnej školy. Prvú víkendovku zažili mladí v Brne. Vidím, žijem, tvorím, dávam sú názvy 4 kurzov československého salesiánskeho projektu Mediálna škola. Prvý z nich sa uskutočnil 2. oktobrový víkend v priestoroch Brněnského oratória. Zručnosti a vedomosti animátorov z mediálnej oblasti organizátori Mešu preverili úvodným castingom. Prostredníctvom zaujímavých úloh účastníci nahliadli do rôznych odvetví mediálnej tvorby. Cílem prvního kurzu mediální školy je, aby mladí přišli na chuť médiím a hlavně, aby měli oči otevřené pro všechno, co se děje kolem a aby uměli ty dobré zprávy dávat dál. Jadrom programu boli workshopy o písanej žurnalistike, bezpečnom používaní internetu a PR, ktoré viedli odborníci z danej oblasti. Byl jsem velmi příjemně překvapen s tím, jak mladí lidi byli vzdělaní a opravdu ty výsledky té práce, který jsem tady měl možnost hlédnout, byly naprosto skvělé. Mnoho toho ještě nevím, ale tady se postupně zdokonalují
a mohou toho využít při budoucí práci jako žurnalista. Hlavně se mi líbily ty praktické záležitosti, když jsme třeba během žurnalistického kurzu měli napsat nějakou zprávu na určité téma. Kurzu sa zúčastnili aj slovenskí zástupcovia mediálneho tímu, ktorí svojim českým kolegom pomáhali pri koordinácii programu. Atmosféra bola medzinárodná, rozumeli sme si výborne a o 2 týždne štartujeme MEŠ na Slovensku. Z Brna pro Salesiánsky magazín Viktória Kolčáková. Ahoj! Mladí Rožňavčania nahradili jedno sobotnejšie upratovanie koncom septembra cyklokrosovými pretekmi. Opäť ich v tom podporilo aj vedenie mesta. Nesúťažilo sa však iba na bicykloch. Chlapci vo veku 9 a 16 rokov sa už 4. rok stretávajú na lúke za najväčším rožňavským sídliskom. Prekonávajú tu svoje limity a preukazujú cyklistické zručnosti. Táto akcia je ako dobré víno. Čím je staršia a čím starší ročník, tak tým je lepší. Víťazi v 3 kategóriách si odniesli pestré ceny. Avšak vďaka aktivite rožňavských Salesiánov a štedrosti sponzorov sa z výher tešili nielen oni. Popri hlavných pretekoch prebiehali na jednotlivých stanovištiach hry. Ani súťažiaci tak mohli v tombole získať bicykel. Do súťaže ho venoval primátor mesta Rožňava. Bolo by hriechom nepodporovať takéto akcie, pretože v meste sa deje všeličo. Aj všeličo aj my organizujeme, ale málo je takýchto krásnych akcií. Pre cyklistov bola najväčšou výzvou samotná trať. Tento rok bola náročnejšia ako v lani. Boli ťažké zákruty, úzka trať. Len reťaz mi padala a to bol najväčší problém. Trochu bola ťažká, ale dala sa. Z Rožňavy pre Salesiánsky magazín Veronika Širgejová. Začiatkom októbra oslavili Salesiáni v Indonézii malé jubileum. Pôsobia tam už 25 rokov. V najľudnatejšej moslimskej krajine majú 4 komunity. Priamo v hlavnom meste Džakarte sa nachádza postnoviciát s oratóriom a farnosť s mládežníckym strediskom. Salesiáni v Indonézii patria do organizačného celku spolu s komunitami na východnom Timore a spolu ich v tejto oblasti pôsobí 152. Salesiáni v Maďarsku otvorili svoju prvú školu v roku 1919. Na oslavy 90-ky prišiel do Nergejšujfalu 2. októbra aj emeritný kardinál László Paškaj a požehnal novú aulu a laboratória. Nechýbal ani don Václav Klement, hlavný radca Salesiánov pre misie. Program spestrila divadelná prezentácia začiatkov pôsobenia školy, ktorú pripravili jej súčasní študenti. V období komunizmu bola škola zrušená. Salesiáni ju opäť prevzali v roku 2001. Hlavný radca Salesiánov pre región Amerika Juh do Natále v Italii navštívil počas októbra jednu zo 6 brazílskych provincií so sídlom v Recife. Táto provincia svätého Alojza Gonzagu vznikla v roku 1902 a v súčasnosti má 16 komunít. Dom v Itálii sa zameral predovšetkým na mladých zo salesiánskeho mládežníckeho hnutia a s ich zástupcami sa porozprával aj o príprave festivalu mladých.